Krásny večer, dámy a páni, sledujete Na hrane. Presne pred dvomi rokmi, hneď po začiatku invázie ruských vojsk na ukrajinské územie, sme vám ponúkli vtedy považovaný za kontroverzný duel Andreja Danka s Jaroslavom Naďom. Andrej Danko bol vtedy neparlamentný politik, líder SNS. Jaroslav Naď bol v tom čase práve minister obrany. No, tento raz vám presne po dvoch rokoch ponúkame duel v podstate v rovnakom zložení, ale v opačnom garde. Rovnako sa budeme rozprávať o Ukrajine, ale budeme sa rozprávať aj o aktuálnych vnútropolitických otázkach. No a na záver si ponúkneme aj prieskum, ktorý ukáže, koho by volili voliči neúspešných kandidátov z prvého kola v kole druhom. Sledujete teda Na hrane. Mojimi hostiami sú Andrej Danko, predseda SNS, podpredseda Národnej rady. Vítajte. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. A Jaroslav Naď, tentokrát už ako líder demokratov neparlamentnej strany. Vítajte, pán Naď. Ďakujem veľmi pekne a prajem všetko dobré. Tak som rada, že ste tu obaja. Dámy a páni, samozrejme sledujte aj naše noviny.sk, kde uvidíte počas relácie už výsledky prieskumu, sledujte Noviny Plus, rovnako tak www.joj24 podcasty a facebookový profil Na hrane TV Joj. Tak, začíname. No, páni, kým sa dostaneme k tej Ukrajine, ja len pripomínam, že sme v tom čase naozaj pred dvomi rokmi mali záujem ukázať také dve geopolitické nastavenia, dva kultúrne svety, tak o tomto sa porozprávame aj teraz, ale ešte predtým sa dostaneme k výraznej aktualite dnešného dňa, a to je práve rozhodnutie Ústavného súdu. Pán Danko, ja som dnes ešte nepočula vaše hodnotenie celej tejto záležitosti. Čo pre vás prináša toto rozhodnutie, ako ho hodnotíte, alebo mnohí ho hodnotia ako víťaz práve tej ich strany. A čo s tým budete ako vládna koalícia robiť? Ako právnik som v roku 2006 zažil predbežné opatrenie, že nebolo vydané osvedčenie človeku, ktorý vyhral voľby v Petržalke a bolo to novum. A dnes som ako právnik šokovaný z toho, že Ústavný súd vydal rozhodnutie pri zákone, ktorý ešte nie je účinný. Ale musíme rešpektovať rozhodnutie Ústavného súdu. Musíme ho naštudovať. Pre mňa je dôležité, že potvrdil tú správnosť rozhodnutia toho špecializovaného úradu alebo špecializovanej prokuratúry, pretože naozaj len Bulharsko a pár štátov má takýto inštitút. Poďalšie, čo sa týka iných náležitostí, je to v rukách Ústavného súdu. Budú konať ďalej, určite pri najlepšom vedomí a svedomí rozhodovali. A som naučený ako právnik rozhodnutia súdov rešpektovať a preto ani to nebudem komentovať, či je to dobré alebo zlé. Pre mňa je dôležité to, že Ústavný súd potvrdil, že špecializovaný prokurátor nemá opodstatnenie v tom pyramidálnom usporiadaní, ale na druhej strane uvidíme, ako bude ďalej konať. No, on zatiaľ nepovedal, nerozhodol v merite veci, ale rozhodol o tom, že teda toto zatiaľ nie je protiústavné. Pán Naď, ako vyhodnotíte teda rámcovo toto rozhodnutie Ústavného súdu a čo to podľa vás bude znamenať práve pre vládnu koalíciu a pre kauzy, ktorých sa to týkalo, ktoré sa mohli vlastne daným rozhodnutím zastaviť? Pani moderátorka, ja poviem veľmi úprimne, že sa na toto rozhodnutie Ústavného súdu pozeráme s nadhľadom. Lebo naozaj je to vlastne len rozhodnutie o tom, že pozastavuje účinnosť niektorých častí komplexnej novely trestného zákona. Nerozhodol v merite veci. Nerozhodol ani, tak ako ste správne povedali, ani v súvislosti s úradom špeciálnej prokuratúry. Jednoducho čakajme na samotné rozhodnutie. Áno, v niektorých častiach pozastavil účinnosť, čo veľmi dobre viem, že aj z prostredia Smeru, že Roberta Fica mimoriadne nahnevalo a hlavne ľudí okolo neho, lebo nečakal, že sa to stane. A hlavne kvôli tomu nečakal, že sa to stane, lebo zámerne spomalovali vlastne to, aby bola uverejnená táto novela v zbierke zákonov. Práve kvôli tomu, aby Ústavný súd rozhodnúť nemohol. Ale Ústavný súd zjavne vedel veľmi dobre, čo robí. A aj v tom samotnom rozhodnutí povedal vláde a aj parlamentu, že vy nesiahajte na právomoci, ktoré má Ústavný súd. Povedal to úplne jasne. Robert Fico povedal doslova, ja som veľmi spokojný s rozhodnutím o ÚŠP, že zanikne semenište zla a porušovania zákona. A čo mal povedať oficiálne, pani redaktorka? Realita je taká, že čo sa týka ÚŠP vôbec nerozhodol súd, to je poprvé, a čo sa týka, alebo v merite nerozhodol, a čo sa týka tých ostatných vecí, tak čo mal povedať, že nahnevať? No nie, mohol povedať len to, že je teda strašne šťastný, ale ľudia zo Smeru samotní hovorili o tom, že bol mimoriadne nahnevaný. Takže a to odkiaľ viete, pán Naď? No, priamo od ľudí zo Smeru, ktorí boli
hovorili čiže o blízkosti. Osobne vám to osobne povedali. Osobne vám to teda, hovorili, áno, presne tak. Tak to je zaujímavé, že ľudia zo Smeru komunikujú viete, s demokratmi. No tak, to tak býva. Vy ste no. boli v Smere, či? Ale veľmi dávno, 22 rokov, 3 rokov dozadu. Tak asi to mám pánať ešte kamarátov, ale Fico dopoviem. Fico vám to rád do vyčíta. Pán Danko, ale čo to teda znamená pre vás? Pretože ak to teda správne čítame, to rozhodnutie Ústavného súdu, zatiaľ naozaj nedošlo k tomu, aby sa aplikovalo premlčanie lehôd, napríklad v kauzách, ktoré sú tak povediac tie vykričané, tie najväčšie, tak to môže byť naozaj tým dôvodom toho, čo hovorí pán Naď. Čo to teda bude znamenať pre vás? Budete ten najbližší pol rok upravovať novelu trestného zákona ďalšími novelami trestného zákona? Pre nás to neznamená nič, ale zaujímavé je, a pán Naď to povedal, že pozastavil účinnosť niečoho, čo ešte aj nebolo účinné. Lebo právnici vedia, že je rozdiel medzi pravoplatnosťou a účinnosťou. Takže uvidíme, ako sa s tým vysporiada Ústavný súd, lebo to je šialené, čo urobil z hľadiska práva. A hodnotiť, že či niekto včas alebo pozde posiela podpísaný zákon, tak myslím si, že je to na zamyslenie. Pretože, ešte raz hovorím, účinné je to publikovanie zbierky zákonov a oni už hovoria o odklade účinnosti niečo, čo ešte účinné nie je. Ale pre nás to neznamená nič. Pre mňa je dôležité ako SNS, že sme zachránili rodičovský bónus, že sme pomohli dôchodcom na Vianoce, že ich chceme riešiť RTVS, audiovizuálny fond. Ja som povedal, že pre SNS je priorita cestovný ruch a šport. Som rád, že to ministerstvo vzniklo. A samozrejme, že sú aj nutné jazdy, ako aj táto téma, špecializovaná prokuratúra, ale vy viete, že ja som sa aj 3 roky, napriek tomu, že nás mnohí terorizovali, vyhýbal nejakých konfrontácií, nejakých dobre, procesov. Dobre, čiže vy budete čakať na, povedzme, návrh Roberta Fica, Petra Pellegriniho, aké bude to ďalšie nejaké koaličné riešenie? Pellegrini ani Robert Fico. Jediné, čo ma mrzí, že mesiac nebude parlament rokovať, lebo to tak proste som musel akceptovať z pozície Smeru a Hlasu, keďže majú väčšinu, pretože som chcel, aby sme práve v marci prijímali zákony, potrebujeme stavebný zákon, potrebujeme výstavbu diaľnic EIA a mnohé iné veci riešiť. A parlament bude kvôli prezidentským voľbám mŕtvej, pretože Peter Pellegrini o to požiadal Roberta Fica. To ma fakt mrzí. Ale to znamená, ako to, aby sme si to vysvetlili, pán Danko, to znamená, Peter Pellegrini povedal Robertovi Ficovi, že si chce robiť prezidentskú kampaň a na základe toho na mne rokuje parlament? Tak to si to máme vysvetliť? Ja vám poviem, na základe čoho je to, že to, čo robia blázni ako Matovič s Pročkom v parlamente a to, čo sa tam deje, a potom som už aj ja akceptoval ten návrh, sme chceli, aby neboli priestory parlamentu zneužívané na PR bláznov ako je Matovič. A v každom prípade prezidentské voľby by mali byť dôstojné. Áno, táto debata tak prebehla, pretože tá kampaň beží. Ale na druhej strane, čo sa týka konkrétneho rozhodnutia Ústavného súdu, nikto s tým nemôže nič robiť. Musíme rešpektovať a počkať na rozhodnutie Ústavného súdu. Takže myslím si, že nič vážne sa nedeje. Dôležité je, že to, čo bol cieľ, a to bolo centralizovať prokuratúru na tú štruktúru, ako sa patrí, pretože toto bolo len prechodné ustanovenie. V roku 2006 už sme mohli možno sa s niektorými inštitútmi ako špecializovaný súd rozlúčiť aj špecializovaná prokuratúra. Ja ako právnik to beriem, že som rád, že to nespochybnil Ústavný súd. My uvidíme teda, aká bude tá koncovka. Vieme, že generálny prokurátor prisľúbil, že prokuratúry, špeciálne prokuratúry tie kauzy dodozorujú až do samotného konca. Pán Naď, hlásite sa o slovo, ja vás vidím. No tak ako hodnotíte to, tieto slova pána predsedu Danka o tom, že parlament skutočne, pokiaľ to dobre rátame, nejakých 48 dní nebude rokovať, stretne sa až v apríli a dovolím si naozaj tvrdiť, že tie platy sú pomerne vysoké na to, aby sme tu nevideli nikoho rokovať. Nech sa páči. Úplne súhlasím, viete, no pán Danko povedal, že to bolo šialené rozhodnutie Ústavného súdu. To je citácia. Ja si dovolím oponovať, lebo rozhodovať o tom, že či rozhodnutie Ústavného súdu bolo šialené alebo nie, naozaj sa už vôbec nehodí vám ako podpredsedovi Národnej rady a ani mne ako opozičnému politikovi. Čo ale si dovolím povedať politicky, že bolo šialené, pán Danko, bola tá novela trestného zákona, z ktorou ste prišli. To bolo šialené. V skrátenom pripomienkovom, teda v skrátenom konaní, bez pripomienkového konania, bez zapojenia odbornej obce, bez nejaké konzultácie širšej politickej. Potom ste, keď ste to pretlačili silou mocou, zrušili ste diskusiu k tomu, teda výrazne skrátili. Potom ste urobili to, že ste odmietli to dať na zverejnenie zbierke zákonov.
To boli šialenosti, to súhlasím. A aj kvôli tomu rozhodol ten ústavný súd, ako rozhodol. No a potom, viete, vy hovoríte, že konečne sa podarilo teda špeciálnu prokuratúru zrušiť. A ja sa pýtam, prečo ste ju nezrušili, keď ste boli vo vláde a mali ste tam špeciálneho prokurátora Kováčika 62-0? No preto, lebo vám to vyhovovalo, lebo ste tam mali človeka, ktorý vám schvaloval veci tak, ako ste chceli, tak vtedy ste jednoducho špeciálnu prokuratúru rušiť nechceli. Teraz, keď ste tam mali človeka, ktorý išiel naozaj poctivo po zlodejinách, tak teraz ste s tým problém mali. A posledná vec je zneužívanie parlamentu, ktorú ste spomínali, pán podpredseda Národnej rady, respektíve to, že budú mesiac prázdniny, alebo vyše 1,5 mesiaca v podstate. No nech sa na mňa nikto nehnevá, ale mal si rozhodnúť pán predseda Národnej rady Pellegrini, či chce byť prezidentom a bude kampaňovať, alebo či chce byť predseda Národnej rady. Lebo teraz presne a len kvôli nemu, kvôli ničomu inému, myslím, že viac ako 45 dní nebude rokovať Národná rada. A to, že či tam sú nejakí blázni alebo niečo, čo ste spomínali, pán Danko, no ja tam vidím tiež kopec bláznov na čele s nejakým Huliakom a podobnými ľuďmi, ktorí tam absolútne nemajú čo robiť. Ale nebudem to takýmto spôsobom dehonestovať. Som presvedčený o tom, že jednoducho Národná rada má rokovať. Tie poslanecké platy nie sú malé, vy to veľmi dobre viete. Aj keď teraz si Fico a spolo 100% zvýšili plat, tak už majú zase viac ako vy. Ale jednoducho myslím si, že parlament má rokovať. Boli ste tam zvolení, tak makajte. A no, nevozte sa po celom Slovensku na parádach, ktoré robí Pellegrini na to, aby sa stal prezidentom. Áno, to je asi narážka teda na to MDŽ, ktoré robí Smer s pánom Pellegrinim. Pán Danko, ale keď ste to už načali, ja som sa tomu chcela dostať až naozaj v samom závere, ale keď už ste spomínali toho Igora Matoviča, tak si pripomeňme naozaj tú situáciu, ktorá nastala v pléne Národnej rady a či toto naozaj odráža to, čo chceme vidieť v Národnej rade. Nech sa páči. Ja som nebol, bol si tam užívať s pípkou. Chápem, že s pípkou Pavlinkou si veľa neužijete, ale prosím, zdržte sa komentáru na moju partnerku, dobre? Odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Magorko, sadni si, dobre? Pozeraj sa do zrkadla, keď hovoríš, Magorko. Ty kandiduješ za prezidenta. Pán Danko, ja sa tak úprimne opýtam, že čo si o tomto majú myslieť ľudia? Potom o tých ospravedlnenkách, návštevách Dubaja, potom, že pán Huliak povie o hovorcovi strany Oľano, teda po Novom Slovensku, že ho treba zastreliť a podobne. Čiže a potom vy dobre, poviete, Iva, práve veci, pánovi Matovičovi, že vy vypijete bar za svoje, tak nech sa páči, skúste to okomentovať. V prvom rade si vyprosím, aby ste tak pána Huliaka označovali, lebo zase idete k slovníku dezoláti a opice a preto ste mimo... Však vy ste prvý povedali, ste, že tam sú nejaký blázni. Veď ma nechajte, Matovič je blázon. A Huliak nie, ktorý chce vraždiť ešte hovorcu. Ešte raz, on to nepovedal. Môžem tak skúsme to pána Danka nechať vysvetliť. Môžem rozprávať, že v prvom rade. Ja som mal konflikt s Petrom Pellegrini, lebo som chcel, aby došlo k zmene rokovacieho poriadku. Ako bývalému predsedovi mi vadí, ak 3 mesiace rokujeme o trestnom zákone a preto som aj tlačil na to, aby najbližším zákonom bola zmena rokovacieho poriadku, ako som to urobil v roku 2016. Čo sa týka pána Matoviča, jeho správanie a jeho práca sú na Slovensku známe. Naozaj Matovič a Pročko stvárajú šialenstva v parlamente. Čo sa týka... Pán Eko, ja som sa na vás pýtala. Skôr, lebo pán Matovič tu nie je. Nech sa páči. Veď ma v kľude nechajte. Pán Matovič dostal fotku, ktorú odfotil v ekonomii triede jeden cestujúci, a ktorý mi najprv napísal, že či sa chcem rozprávať a dohodnúť, a potom to poslal do bulváru a pán Matovič urobil z toho cirkus. Pravda je taká, že poslanci nemajú okrem peniek možnosť čerpania dovolenky. To znamená, oznámite predsedovi, tak ako to urobil aj pán Vašečka, že ste mimo pléna, a to neznamená, že si neplníte povinnosti. Ja som bol aj v Dubaji na výstave jedál a cestovného ruchu. Ja som to povedal. Zaplatil som si cestu, odvoz. To, že Matovič začal útočiť a zneužívať na tlačovke tému, zneužil fotku a zaútočil aj do mojej partnerky, som mu preto v sále povedal... Tomu rozumiem, ale mali ste byť v Národnej rade a rokovať? To je preto vaša práca, nie? Pretože 60% poslancov, keď prebiehajú rokovania, v pléne nie sú. My máme možnosť cestovať po regiónoch aj v zahraničí. Je to normálna vec, ale... Povedal som Matovičovi, že nech sa pozrie na Vašečku, ktorý išiel za Pellegrinim a išiel na Hulváta na dovolenku a dal si takéto ospravedlenie. Ja sa hlásim k tomu. Cestoval som za svoje, nezneužíval som štátne lietadlo, ako Sulík som sa tam neožieral niekde v bare. Nechodil som tam ako Boris Kolár štátnym lietadlom. Bol som tam na výstave
a popri tom som bol s partnerkou. To, čo urobil Matovič, je primitivizmus a keď on bude hovoriť o pipke, tak ja mu tú Pavlinku veľmi rád budem spomínať. Takže taký je stav a taká je pravda. Tak ja vás tu rada uvítam aj obidvoch v diskusii. Naozaj môžete nám niekedy povedať, čo ste na tej gastro výstave videli. Inšpirovali ste sa mimochodom? Však ale, veď ste sa minule smiali z národného menu a z mnohých iných vecí a podľa mňa hotelierstvo, gastronómia sú dôležité témy a tam sa každoročne stretáva elita. Tak preto sa pýtam, že či ste sa inšpirovali, lebo teda nečakám, že kvôli mne ste naozaj šli do toho Dubaja vzhľadom na to, že sme môžeme tu nedávno mali konflikt. O ministerstve cestovného ruchu a športu a môžem vám vysvetliť, prečo som tam išiel a čo bude toho výsledku. No, pán Naď, toto celé dianie sa vás už síce netýka, tak to prosím skrátene nejako okomentujme a poďme naozaj k tej mimoriadne vážnej téme, lebo ste poradcom práve českej ministerky obrany, takže by som sa rada naozaj dostala k mimoriadne vážnej téme. Nebudem to nejako hlbšie komentovať. Mne to prišlo absolútne nepriateľné. Ako zo strany Igora Matoviča, tak zo strany pána Danka. Pozerať sa na to pre 5,4 milióna ľudí na Slovensku je hrôza. Takýmto spôsobom si urážať partnerky navzájom, takýmto spôsobom viesť Národnú radu, takýmto spôsobom jednoducho tam naozaj používať vulgarizmy. Jednoducho je to nepriateľné a rovnako tak je nepriateľné, pán Danko, rovnako tak je nepriateľné, aby váš poslanec Národnej rady, mimochodom držiteľ zbrojného preukazu, aby povedal, že dávno mal byť zastrelený hovorca hnutia Oľano. Je to nepriateľné a podľa mňa, keby fungovala bazálna spravodlivosť v tejto krajine, tak ten človek príde o zbrojný preukaz okamžite. Počujete, vy ste sa svetenej vode umil? Vy čo ste ľuďom hovoril, že sú dezolati, idioti? Už idete do osobných, hej? Nie, počkajte, ja vám, počkajte, ja vám to... Počkajte, ste mi skočili do reči, nie, pán Danko. Vy ste národu hovoril, že sú idioti, nie národu, ľudia. Nie národu. Dezolati, opice, nie národu, vy budete rozprávať o slušnosti. Áno, ja hovorím o slušnosti, pretože keď niekto sa liapal po historickej kultúrnej pamiatke, po plote úradu vlády, tak ten človek sa správa horšie ako opica, za tým si stojím. Ale to, že vy si nadávate s poslancom Národnej rady ako predsedajúci... A čo sa týka Huliaka, on nepovedal, mal byť dávno zastrelený. Nie, on povedal, že ochranka ho mohla zastreliť. A má nepovedal pravdu to tak, ale nepovedal to, nepovedal to tak, pán Danko. On povedal, môžete teraz tu klamať. Ale vy ste bol minister. Keby vám do limuzíny vošiel človek a dotkol sa vás, títo chalani ho dajú k zemi a naozaj by sa mohlo stať najhoršie. On to tak povedal. Dobre, čiže nebude sa SNS ospravedlňovať za slova pána Huliaka. Mali tomu chlapcovi ochrankári dolamať ruky, pretože dotknúť sa ministra, či vás, alebo iného. No, dobre, tak tu už naozaj v tomto zmysle... Takouto retorikou, pán Danko, takouto retorikou, pán Danko, namiesto toho, aby riešil reálne problémy ľudí, neskáčte mi do reči, pán Danko. Dobre, pán Naď dokončí vetu a ideme naozaj ďalej. Pán Naď má zase výhodu. Pán Danko, však ma nechajte dohovoriť jednu vetu. Jednu vetu, pán Naď, a ideme do sa zase s Dybakovou vadiť. Namiesto toho, aby ste sa starali o veci, na ktoré sa starať máte, tak hovoríte, že ochrankári majú lámať ruky a Huliak hovorí, že majú strieľať ochrankárov. Dobre, vysvetlili ste si to. Keď sa človek dotkne ministerky neoprávnene a vnikne jej do auta, veď na čo je tá ochranka? Veď čo keby ju pichol? Čo keby ju oblial niečím? No, dobre. Okay, dobre. Tak, dobre. V tejto chvíli naozaj zastavujem túto tému a prechádzame na vážnu tému, ako je Ukrajina. Máme tu naozaj 2 roky od invázie a v každom prípade vo Francúzsku máme veľké rokovania naozaj medzištátnych delegácií, kde bol premiér. V Prahe máme rokovanie V4. Dnes tam bol aj predseda parlamentu Peter Pellegrini, ale súčasne sme si dnes vypočuli hrozivé slova Vladimíra Putina, tak nech sa páči, pripomeňme si ich. Mali by konečne pochopiť, že máme zbrane, ktoré dokážu zasiahnuť ciele na ich územiach. Všetko, s čím Západ prichádza, aby vystrašil svet, vytvára reálnu hrozbu konfliktu s použitím jadrových zbraní, teda zánik civilizácie. Jadrové zbrane. Pán Danko, naozaj by sme sa nemali už začať obávať toho, s čím prichádza Vladimír Putin a naozaj, povedzme, pomôcť tej Ukrajine aj trošku viac, ako len hovoriť stále o nejakom mieri, na ktorom, zdá sa, Vladimír Putin zatiaľ nemá záujem? Viete, tento váš štýl relácie, že aj pri mne s Matovičom ste strihli niečo a teraz vytrhnete Putinovi čas vety, ktorú povedal. Tá podstata konfliktu Ukrajiny s Ruskom má nejakú históriu. Ukrajina nezvládla prístup k národnostnej menšine Rusov. Vzniklo tam napätie, konflikt. Toto napätie nepomáha nikomu. Toto napätie naozaj zvyšuje ceny energie. A na druhej strane Európska únia na základe toho stagnuje. A
keď Rusi počúvajú o tom, že tam majú ísť vojaci NATO na územie Ukrajiny, tak samozrejme komunikačne reagujú. Ja vás len opravím, pán Danko. Vojaci krajín NATO, nie vojaci NATO, v tom je naozaj kruciálny rozdiel. Ale aký je rozdiel v tom, pre Boha? Čo tomu chcete? V tom, že ide o bilaterálne dohody, nie o vojska NATO. A čo sa stane, keď tam pôjde vojak členského štátu a niekto ho zabíja? Čo sa stane, ak sa stane nejaký konflikt a nás Francúzi požiadajú, že im tam zabili 5 vojakov o súčinnosť? Veď tá zodpovednosť kolektívna v NATO je. A tieto individuálne dobrodružstvá nás nemôžu vtiahnuť do konfliktu ako spoločenstvo NATO s Ruskom. A keď to Rusi takto vnímajú po vyhlásení Macrona, tak samozrejme ten prejav mal určite, ako poznám Putina, viac ako hodinu zase a vysvetloval tie veci. Ale nemôžete Putinov prejav strihnúť 5 sekúnd, aby zase sa tu pánať rozplýval. Ale naozaj nebudem Putinov hodinový Putin prejav púšťať v relácii, pán Danko. Ale, takže to ale naozaj, nemanipulujte ľudí vytrhnutými vetami z kontextu. Pán Naď, teda, ako som spomínala, ste poradcom českej ministerky obrany, sám ste boli ministrom obrany. Je to naozaj tak, ako sa zdá sa so mnou, tak trošku sporí pán Danko, že je to priamy zásah NATO a nie je rozdiel v tom, či ide o bilaterálne dohody jednotlivých krajín. Som prekvapený, pán podpredseda Národnej rady, že ani z titulu podpredseda Národnej rady, ani ako bývalý, alebo teda ako aktuálny predseda Slovenskej národnej strany, ktorý vola, kedy mal pod sebou rezort obrany, že nemáte základné vedomosti, ako to funguje. Základnou vedomosťou je, pán Danko, že na to, aby sa niektorá krajina, či je to Európskej únie, NATO, alebo aj mimo týchto dvoch zoskupení, aby sa rozhodla ísť, zapojiť do nejakého bojového konfliktu, o tom rozhoduje Národný parlament. Aj u nás o tom rozhoduje Národný parlament. Keď sa Francúzsko alebo ktokoľvek iný rozhodne ísť zapojiť do konfliktu na Ukrajine, je to ich suverénne rozhodnutie, ani vy, ani ja, ani nikto iný nejakým spôsobom to nedokáže ovplyvniť. Rovnako ako keď my, a tu sa zhodneme, že nechcete ani vy, a ani my, ani nikto na Slovensku poslať našich vojakov na Ukrajinu, tak nikto nás nemôže k tomu prinútiť a ani nikto to od nás nechce. A rovnako tak platí, pán Danko, že keď sa niektorá krajina rozhodne tam participovať a náhodou tam umrie vojak tej krajiny, nemá to nič spoločné s článkom 5 a v žiadnom prípade to nebude evokovať to, aby sa ostatné krajiny zapojili. Toto je fakt. Ale dovolte mi zareagovať ešte na začiatok, čo ste povedali, pán Danko. Povedali ste hlúposť. Ja sa pán vás Danko, teraz... prepáči, ja som neskákal do reči. Nechajte ma rozprávať, prosím, ale... dobre? Tak nechajme chvíľku. Nechajte ma trošku naozaj. V čom vidíte hlúposť, pán Danko? Povedzte, pán Naď, dokončite potom. Tak mi teraz povedzte, keď tam zoberie 5 francúzskych vojakov a Rusi priamo zaútočia na Francúzsko, a Francúzi sa dostanú do vojny s Ruskom. Musíme Francúzsku pomôcť? Nemusíme. Záleží to od toho, či to nemusíme, pán Danko. Opäť prosím, nemáte základné vedomosti, pretože to záleží. Kolektívna bezpečnosť je vtedy, keď niektorá z tých krajín o to požiada a keď sa členské krajiny NATO na tom zhodnú. A vy si myslíte, že Francúzi by nás nepožiadali? Však ale potom povedzte vášmu kamarátovi Ficovi, aby sa tam hrdo postavil okolo toho stola v NATO a povedal: "Nie, my vám pomôcť nejdeme." Potvrdzujete, že by sme museli pomôcť? Nemuseli, Francúzi. Je to rozhodnutie tej ktorej krajiny. Počúvate, nemusíme, pán Danko, nemáte pravdu, tak aspoň sa prosím, dobro vám to hovorím, ale vy mne, nerobte zo seba srandu. Ale ešte raz, vy si nerobte zo seba srandu a prestaňte byť osobný, lebo začneme byť osobný. Pán Danko, skáčete mi do reči, ale, už druhýkrát. Ešte mi dovolíte zareagovať. Necháme pána Naďa, aby nám zareagoval. Pán Danko, naozaj necháme, pána Naďa prehovoriť, že teda ako to je, zareagujte a potom dáme slovo, pán Danko. Vy ste vraveli, pán Danko, že Rusko zaútočilo preto na Ukrajinu, lebo Ukrajina nezvládla nejaké osobné vzťahy s národnostnou menšinou. A čo potom hovoríte na túto citáciu? Samotná existencia Ukrajiny je smrteľne nebezpečná pre Ruskú federáciu. Viete, kto to povedal? Medvedev. Váš kamarát, ktorým tam ste sa boli kláňať, tak ten Medvedev, bývalý prezident, dnes, myslím, podpredseda Bezpečnostnej rady, ten povedal takúto vetu. Čo to má spoločné s akýmikoľvek národnostnými menšinami? Pán Danko, ja to trošku doplním o jednu vetu, keď už máme... Demagógie, ako dneska povedali, že vo februári zostrelili Rusom 10 lietadiel a potom v článku sa ďalej čítame, že ale nedá sa to overiť. To sú také isté idioti. Ale toto je citácia historická, viete. Pán Medvedev skutočne povedal, že pôjdu po Kiev, čiže vy nejakým spôsobom vidíte nejaké snahy? Kiev, tak Kiev už dávno majú. Rusi išli na územia, ktoré získať chceli. Tam nie je frontová vojna typu... Veď si to porovnajte, porovnajte si pohľadu to s vojnou alebo s konfliktom v Gaze, kde za pár dní bolo 10 000 mŕtvych. Vy viete, koľko mŕtvych by bolo na Ukrajine, keby tam bola skutočná vojna typu pozícií a frontovej línie? Ja hovorím, že Rusi obsadili, čo chceli a Ukrajinci majú šancu to získať naspäť. Tak prečo potom pokračujú ďalej? Rusi nepokračujú ďalej. Rusi majú pozície, ktoré chceli. Keby Rusi pokračovali ďalej, už dávno
dosiahli, čo chceli. No, pán Naď, je to skutočne tak, pretože dnes boli naozaj aktuálne informácie. Ruskej armády. Vy tu len rozprávate, štekáte potom. Pán Naď, to veď sa ukľudnite, veď oni žijde. Ale ja som kľudný. Nie ste. Ale viete, ja viem, že vám napísali noty na ruskej ambasáde, počujete, čo máte povedať, ale Naď, poďme k veci. Dobre, ideme ďalej. Avdijivka, vy ste už mohli pochopiť, keď ste slúžili Amerike, že potom sa s vami ani nikto nestretie. Pán Danko. Vy si uvedomte jednu vec. Rusko, nech je celistvé. Nech sa nepredávajú zbrane, jak za Jelcina. A nech nie je naozaj nejaká ešte vojna celosvetová. Počkajte, ale čo je celistvé? Čo znamená celistvé Rusko? Keď sa rozpadalo Rusko, alebo začas Jelcina, keď sa rozpadalo a sa predávali zbrane, to bol prúser. To je tak, ako keby sa v Číne rozpadla komunistická strana. Vy viete, čo by bolo? Pani redaktorka, no, ja sa pýtam. Každý štát má iný štýl. Nie každému vyhovuje tým demokraciou. Áno, necháme teda pána Naďa teraz prehovoriť, čiže zareagujte, čo ste chceli prvá a ideme naozaj ďalej k slovám Viktora Orbána. Prvá vec je tá, že tam zomrelo alebo je zranených už takmer 500 000 ľudí. Vy ste to nabrali, pre Boha živého. Vy cúcate z ruky. Vidíte, že mi skáčete reči, hej? Po druhé, Rusi naďalej útočia na západ. Avdijivku pred asi týždňom prevzali, zomrelo tam niekoľko tisíc Rusov a idú ďalej na západ. Ten front tam je, celý svet to vidí, pán Danko, okrem vás. Po ďalšie. Veď viete, že tam front nie je. Takého rozsahu, ako vy rozprávate. On má iba 1100 kilometrov, strašne malý je ten front. Keď sa Rusi naserú, prejdú to hore-dole, koľkokrát budú chcieť celú Ukrajinu. Však čo si vy myslíte? Ako vy môžete takýto nezmysel vôbec povedať ako podpredseda národa? No, viem, akú silu má ruská armáda. Tuto sa naozaj ďalej nedostávame. Ja to teraz preruším do krútkov. Ako hovoríte, už dávno je po tom konflikte. Ale veď oni sú, kde chceli. Oni nepotrebujú viac. Preto im tam zomerajú tisícky ľudí každý jeden mesiac. To je teda otázka, ako to naozaj bude pokračovať, páni. Ak dovolíte, naozaj dám pokyn režii, aby sme stiahli zvuk, lebo takto sa pokračovať nedá. Prosím, pustíme si naozaj vyjadrenia Viktora Orbána, ktorý je v jednotnom šiku s Robertom Ficom na tom medzinárodnom poli a následne aj slova pána bezpečnostného analytika, pána Bránika a pána Káčera, bývalého ministra. Z pohľadu záujmov Maďarska v tomto zmysle. Nech sa páči. Nejvýznamnější premisy maďarské národní bezpečnosti, aby na východ od nás existovala entita, která bude mezi Maďarskem a Ruskem. On chce, aby mezi Maďarskom a Ruskom bola entita, niečo. Hej? Nehovorí tá Ukrajina z roku 91, hovorí niečo, nejaký útvar, čokoľvek, čo ho bude fyzicky oddelovať od ruského územia a čo zabezpečí na nejakých, možno na dekádu alebo dve, nejakú formu bezpečia a zároveň by určite uvítal aj nejaký územný zisk. Ráta, že Putin dobije Ukrajinu, obsadí juh zo miesta okolo Kieva, vytvorí takú babkovú vládu, tak ako bol slovenský štát za druhej svetovej vojny a verí a dúfa v to, že bude zjednotiteľ Maďarov, ktorý získa za akú odmenu za svoju lojalitu a za svoje verné služby Kremlu časť Zakarpatska. Jednoducho, toto je jeho plán. Pán Danko, my sme naozaj počuli od Viktora Orbána to slovo entita. Zatiaľ teda tie odborné stanoviská sú také, že teda Rusi by naozaj mali pokračovať. V tomto zmysle sa naozaj neobávate, že tí Rusi pôjdu ďalej? Vy Káčera považujete za odborníka, zakladateľa Globseku? Je to bývalý minister, je však úplne irelevantné, za čo ho považujem Globsek ja. Sa len vyťašuje z toho, že sa staré zbrane vyvážajú na Ukrajinu, staré sovietské zbrane. Títo ľudia, ktorí buďme sú napojení, vecný, títo ľudia, čo sú napojení na zbrojské lobby, aj kamoši sú to páni Naďa, tak proste, jaký oni môžu byť objektívni? Čo sa týka Viktora Orbána, v mnohých veciach má absolútnu pravdu. A Viktor Orbán je naozaj politik, ktorý sa to snaží vyvažovať na západ aj na východ. Ja som aj Robertovi Ficovi veľakrát hovoril, že v mnohých veciach by ho mal viac podporiť. Viktor Orbán aj teraz v tej pozícii, kedy sa rokovalo o Ukrajine, v mnohých veciach naozaj uspel a získal mnohé pozície pre Maďarsko. Pre mňa je najdôležitejšia vec, že málo sa tu hovorí o našej energetickej závislosti aj pri jadrovom palive. Naozaj my potrebujeme dobré vzťahy s Ruskom. Mnohé západné spoločnosti tam ostali a
Ja verím, že v Amerike zvíťazí Trump a že do 24 hodín, ako to povedal, ten konflikt skončí, lebo áno, zbrojárskej lobby vyhovuje konflikt na Ukrajine a taká je pravda. No, pán Naď, zareagujte, ale ja to doplním ešte o otázku. Vy ste aj pre denník N prišli s informáciou o tom, že máme problém na diplomatickom poli, že tie rokovania už s nejakou veľkou dôverou neprebiehajú vo vzťahu k slovenskej strane a je tam narušená tá dôvera. Počuli sme aj bezprostredné slova predstaviteľov napríklad Českej republiky a podobne, ktorí zvažovali, či vôbec nezrušia to rokovanie V4. Čiže aké sú tie presné aktuálne informácie, ktoré vy máte z českej strany a z toho medzinárodného poľa? To nie len z českej strany a ja práve, o českej strane veľmi nechcem rozprávať, lebo som tam poradcom pani ministerky a nechcem ja hovoriť o veciach, s ktorými tam dennodenne prichádzam do styku. Ale mňa kontaktujú aj bývalí kolegovia ministri obrany, množstvo ľudí zo zahraničia, zo samotnej aliancie, z Európskej únie. Samozrejme, že už existujú fóra, kde nás vôbec nevolajú. Veď aj do toho Paríža vôbec nemal pán predseda vlády Fico ísť. Tam malo byť 15 krajín mimo Slovenska a on urobil všetko preto, aby sa tam nanominoval. A tesne predtým, ako tam išiel, vlastne keď už teda Macron povedal, dobre, tak ho teda pozvite, tak vlastne očienil aj Macrona, aj celú konferenciu. A aký má byť teda dôvod toho, že nás tam nepozývajú? Lebo legitimne sme súčasťou Európskej únie, sme súčasťou NATO. Lebo naša retorika našej vlády Slovenskej republiky je čisto proruská. A teraz, ak dovolíte, jednu vetu. Slovenská republika odsudzuje nevyprovokovanú, neodôvodnenú a neoprávnenú vojenskú agresiu Ruskej federácie voči Ukrajine. Viete, kto to povedal? Robert Fico. 25.2.22, ešte raz, Slovenská republika odsudzuje nevyprovokovanú, neodôvodnenú a neoprávnenú vojenskú agresiu Ruskej federácie. Oni vás sklamú v tej vláde. To je to uznesenie. No, a dnes, ešte jednu vetu, prepáčte, a dnes Peter Pellegrini, druhý váš koaličný partner, povedal, že on nechápe, prečo sú takí zlí tí zahraniční partneri, povedal to na tlačovej konferencii dohľadateľné po rokovaní V4-kových predsedov parlamentov, že on nechápe, prečo sú takí zlí tí ostatní na nás, veď Slovenská republika už 2 roky pomáha vojensky Ukrajine. Pán Danko, vy cítite nejaký dešpekt zo strany európskych predstaviteľov vyslovene napríklad vo vzťahu k vám ako podpredsedovi Národnej rady? Že toto prebieha, o čom hovorí aj pán Naď? Poviem vám k tomu, že nie som teraz predseda Národnej rady, ja som v kontakte, ale nie som predseda, to znamená, nie som na priamých rokovaniach. Ale som v kontakte takisto s bývalými kolegami, necítim žiaden dešpek k nám, ale pán Naď je majster sveta v takých senzačných informáciách, aby upútal na seba pozornosť, pretože veľa vecí to aj v minulosti tomu nasvedčuje, kedy hovorilo o nejakých ľuďoch, čo zobrali v Rusku peniaze, o sledovačkách a neviem čo. A pozrite sa, pán Naď, verím, že takéto vyhlásenie člen SNS ani ja som nikdy nepovedal. Ja tu nemôžem hovoriť a vysvetľovať vyjadrenia Fica o Pellegriniho, ale určite to v tej koalícii nie je ľahké. Ale išiel som do tej vlády preto, aby Sulík, Matovič, Kolár skončili, aby progresívne Slovensko sa nedostalo k moci a Odor skončil. Aby ľudia ako vy, Matovič a Heger už sa nikdy nedotkli riadenia štátu. Je to ťažké, lebo Robert Fico je hráč, politický hráč, ale povedať, že on sa pýtal Macronovi, Macron by ho tam nepozval, alebo nepustil. Ani nebol pozval. Ale Robert Fico jasne povedal, čo tam Macron chce riešiť. A Roberta Fica aj nás vysmievali v pondelok novinári, že si vymýšľame. Povedal to potom Macron, že to je tak? Povedal Macron, že to je tak. Ale hlavne by som vám chcel povedať jednu vec. Ja chápem, že sa vám zle pozerá na to, že táto vláda má akceptáciu. A rozprávať o tom, že sú uzavreté fóra, povedzte mi jedno rokovanie, kde nebolo pozvané Slovensko. Paríž. No. Prosím vás. Bol tam Fico? No, Robert Fico hovoril o tom, že to bola bojová porada. V zásade to mnohí odmietli. Však sme všetci vystrašení, keď nám povedia. A ešte jedna zaujímavá vec. Povedia nám, že tam chcú niektoré štáty posielať vojakov. Ale chce sa tu priamo spýtať. Vy ste verejne povedali, že za vášho ministrovania naši slovenskí vojaci boli na Ukrajine? Áno. Vy ste ich tam poslali? Na služobnú na cestu. Na základe čoho? Na základe služobnej cesty. Tak ako všade inde na svete. Aj vy ste posielali na služobnú cestu. Počkajte, a na základe čoho? Mali ste na to uznesenie Národnej rady? Nepotrebujete na služobnú cestu uznesenie žiadnej Národnej rady. Vy ste poslali na územie Ukrajiny našich vojakov. Presne tak. Dobre. Teraz, hovoríme o húfniciach Zuzana a o... Ja to vysvetlím. Počkajte, nech sa páči. Pán Danko, pýtali ste sa, môžem vám odpovedať? Mňa to zaujalo a chcem sa na ten problém pozrieť, pretože chcem vidieť ten rozkaz, ako ste vy si mohli to dovoliť. Tak pán Naď to teraz, verím, vysvetlí. Dúfam a verím, že rovnako tak,
sa pozriete aj na pána Kaliňaka, ktorý poslal na služobnú cestu pána náčelníka generálneho štábu s ďalšími vojakmi na Ukrajinu. Absolútna katastrofa išla na služobnú cestu, však. Akože, pán Danko, nebuďte smiešni. Čo sa týka, prepáč, teraz ja hovorím. Teraz ja hovorím, prepáč. Ste zaujali vy, keď ste tam posielali zbranie, na základe čoho ste si tam dovolili poslať vojakov? Na základe služobnej cesty, na služobnú cestu chodieva sa normálne. Ja viem, že pre vás je to zvláštna vec, lebo vy chodíte kade tade po Abu Dhabi, ale to je vaša vec. Na dovolenky ja vám hovorím, že vojaci chodia všade na služobnú cestu. Takže čo to bola za služobná cesta? Skúste to, pán Naťo, vysvetliť. Počkajte, skúsime peniaze? Teda vysvetliť naozaj, ako sa to týkalo aj tých hufníc Zuzana a ideme ďalej, ale páni. Na služobnú cestu rozdali celé naše zariadenie vojenské nezákonne. Pán Danko, toľko klamstiev, ktoré ste povedali za tú pol hodinu, toto je naozaj na zváženie. V prvom rade zareagujem na to, čo ste povedali, že som hovoril o tom, že s Ruskou federáciou boli nejaké zlé vzťahy Smeru a tak ďalej, že som to spomínal. Tak sa opýtajte, prosím vás, vašich nominantov v Národnej kriminálnej agentúre, prečo keď som tam bol vypovedať k tej konkrétnej spravodajskej informácii, povedali, že nemôžu pokračovať, lebo nikto tam nemá prísadajnú previerku. A keď si to zistíte, tak potom budete vedieť mi odpovedať na to, či existuje alebo neexistuje taká spravodajská informácia. Po druhé, keď už hovoríte o tom, aké to máte strašne ťažké, pán Danko, v tejto, keď už máte takú, také ťažké v tej koalícii. Počkajte, o čom teda bola tá spravodajská informácia? Pán Naď, myslím, že máte dosť veľa priestoru, takže... Ale preruším ma pri každej vete. Rozumiete to? On to chce urobiť, lebo sa bojí toho, že mu tu povie normálne pred celým... Dobre, tak dokončite vetu a potom budem mať pán Danko priestor. Nechajte ma normálne dorozprávať, lebo... Dneska chcem byť slušný, som si povedal, že... Dobre, pán Naď, jedna veta, potom reakcia pána Danka. V prvom rade, spravodajská informácia, ktorú som obdržal nie len ja, ale aj SIS-ka a ďalšie orgány na Slovensku, bola o tom, že boli nadštandardné veľmi nevhodné vzťahy medzi politickou stranou Smer a ďalšími v Ruskej federácii. Šetri to Národná kriminálna agentúra. Bol som tam vypovedať. Všetky veci si môžete zistiť. Ste pri vláde. Nech sa páči, zistite si, ako to bolo. Budete sa na to pýtať, pán Danko? Prepáčte, ale počúvajte, ja políciu nezneužívam a nikdy som, ani keď pod nami bola SIS-ka, nešiel do žiadneho spisu. Tak si zistite, či nie, alebo nie. Po druhé, keď hovoríte o tom, aké to máte ťažké a vy teda robíte všetko preto, aby ste udržali túto vládu proti americkým agentom. Viete, čo povedal včera Kaliňak? No. Viete, čo povedal včera Kaliňák? Žiadnu zmluvu DCA nebude vypovedať. Žiadnu. Lebo tá zmluva, povedal to v Slobodnom vysielači, robím tú reklamu s žiaľbou hroznému médiu, ale inde nechodí. Ale inde nechodí. Počúvate, ale inde nechodí. Už ho zastavte. Nie, nie, prepáčte. Však je to ľudia nikto. Ale niekto dobre, ľudia počujú. DCA sa prepáčte, nebude... Dokončím vetu. Ale DCA, naozaj už len jednu DCA, vetu. DCA Kaliňák povedal, že nebudú rušiť. Prečo? Lebo Američania sú féroví, aj tak ich je tu málo a nič zlé sa tu nerobí. Vy to môžete potvrdiť, pán Danko? Že to tak naozaj bude, povedal to pán Kaliňák vám osobne? Tam je právny problém, keď sme sa o tom rozprávali, že tá zmluva je na dobu určitú. Však ste ju mali na Francúzsku. No ja by som ju rozstrel. No, z hľadiska toho, že som ju nikdy nechcel dovoliť podpísať. Pán Naď, nechajme teraz dokončiť pána Danka. Veď už ma nechajte aj vy. Však to dovolte. Ja som zastanca toho, že cudzie vojska tu nemajú čo robiť. A to, čo ste spôsobili vy, že ste sem natiahali cudzie vojska a 2500 vojakov, ktorí sa rozťahujú dneska v Lešti a neviem kde, proste nemajú tu čo robiť. Majú sem prísť, cvičiť, ale nemajú tu bačovať a našich vojakov znevažovať. Budete S-300-ku... sa pána Kaliňaka znevažovať pýtať na ďalší postup? Áno, áno. Aj znásilňujú ženy? Nie, naši vojaci ich obsluhujú ako obslužný personál, miesto to toho, aby mali svoju S-300-ku. Slúžia zahraničným vojakom. Dobre. A vy dobre viete, ako sa k našim vojakom tí americkí správajú. Záverečná otázka k vojne. Veľmi naozaj. Mierové rokovania, na jednej strane o tom sa o tom hovorí veľa, aj západné krajiny, západní predstavitelia hovoria o tom, že majú na tomto záujem. Zatiaľ nevidíme nejaký záujem z pohľadu ruskej strany. Čo ale naopak vidíme, je situácia, ktorá sa odohráva v Podnestersku. Ukážeme divákom mapu, ktorá sa týka práve Moldavska. Zdá sa, že Rusko sa práve môže rozširovať smerom k Európe. To je tá podnesterská časť, kde vlastne miestna správa požiadala o tak povediac ochranu ruskej strany. To znamená, že Ukrajina by sa mohla svojím spôsobom dostať do nejakého obklúčenia. V tomto vy nevidíte nejaké rizika, pán Danko? Ja vám sa snažím vysvetliť, že po rozdelení Sovietskeho zväzu ostali národnostná menšina Ruska na území Ukrajiny. A teraz vzniká napätie. Aj v tom Moldavsku sú ruskí hovoriace obyvateľstvo, národnostná menšina, ktorí sú na pokraji záujmu a pod touto demagógiou sú pod tlakom. Samozrejme, že sa hlásia k svojmu veľkému národu alebo k veľkému Rusku. A z toho vzniká napätie. Najlepšie riešenie je... To je dôvod na obsadenie území napríklad, alebo na správu pod cudzím mandátom? Najlepšie riešenie je, aby si Biden s Putinom sadli a aby to vyriešili konečne. Pretože ten bezprízorný
ukrajinský prezident, ktorý je len umelo naťahovaný, ktorý už vlastný tak. Národ ho nenávidí, pretože aj nedovolili nové prezidentské tak voľby. To hádam, nie. Tento konflikt nemá ani v kompetencii zastaviť. Každý vidí reálne, že je to človek, ktorý je úplne nesvojprávny pri týchto veciach. Pán Danko, na druhej strane, práve na ruskej strane sa vraždia politickí oponenti. Videli sme tu naozaj aj tú situáciu s pánom Navalným, pán Nemcov a podobne. Ja čiže... by som bol strašne rád, keby naozaj tí naši mierotvorcovia, ktorých máme v koalícii, aby jednoducho prišli, lebo oni sú ako tá miska, viete, že čo chcete vo svete? Svetový mier chcem. Bude to rozširovanie ruského územia ďalej? Ja to predpokladám. Samozrejme, však to isté urobili v Gruzínsku, kde požiadali o pomoc Rusko, potom to urobili na východe Ukrajiny, kde požiadali o pomoc a teraz požiadajú to isté. Tam, kde je ruská národnostná menšina. Opäť mi skáčete do reči, lebo vy nie ste radi, keď niekto hovorí pravdu a musíte to nechať počúvať vašim voličom. Dovolte mi povedať jednu vec. Dovolte mi povedať jednu vec. Hitler v druhej svetovej vojne naozaj išiel na východ a takto bral jednu krajinu po druhej a vždy sa ustupovalo. Teraz prvý svetový politik, ktorý to robí na európskom území je Putin, ktorý robí presne to isté, pán Danko. Ja to naozaj vyvažujem, pán Danko. Mali ste priestor. A cúvate pred ním. A cúvate. A strašíte, pán Danko, a strašíte. A tak, ako ste strašili pred rokom, že bude mobilizácia, že naši vojaci pôjdu a nešli, teraz strašíte nejakou vojnou, len aby ste si vymysleli nejaký príbeh, aby nakoniec ste ustúpili a tomu Pellegrinimu ste povedali, nech je prezident, lebo on zachráni našich vojaci. Dobre, a teraz prezidentské voľby preberieme naozaj po reklamnej prestávke. Nepodporujem, takže no, tak potom nerobte kampaň. No, tak to je naozaj dobrý oslý mostík. Dámy a páni, uvidíme sa o malú chvíľku, porozprávame sa aj o prezidentských voľbách, ukážeme si exkluzívny priestor a prieskum a príde aj priestor na vaše otázky. Vidíme sa o chvíľu. Opäť krásny neskorý večer, dámy a páni, stále sledujete Na hrane, stále sú mojimi hostiami Andrej Danko a Jaroslav Naď. No a to, že mám v ruke papiere, je neklamným znakom toho, že si ideme predstaviť výsledky exkluzívneho prieskumu, kde sa dozviete, koho by voliči kandidátov neúspešných v prvom kole volili v kole druhom. Tak, pán Danko, ja vidím, že ste netrpezliví, čakáte na tie výsledky, ale koho budú voliť voliči Andreja Danka, ktorých by bolo 2,1% v prvom kole? V druhom, nie? No, koho by volili v druhom kole, ano. Keď v prvom by vám dalo hlas 2,1%? No, tak ja si myslím, že nám to vychádza, že väčšia časť Harabina. No, v druhom kole by podľa tohto prieskumu bol Peter Pellegrini, áno. Tak ja neviem, akože pre mňa Pellegrini a Korčok pražia guho, takže neviem, nebudem sa vyjadrovať. No, možno vás to prekvapí, ale 82% by volilo Petra Pellegriniho, ale až 18% práve Ivana Korčoka, prekvapený? Tak určite Korčok je absolútne zlo, ale ja verím, že Peter Pellegrini by pre nás bolo najlepšie, aby ostal v koalícii. No, pokiaľ ide o voličov Štefana Harabina, ktorý by v našom prieskume realizovanom medzi 5. a 12. februárom získal 8,1% v prvom kole, takéto by bolo prerozdelenie. Dvaja z troch voličov by dali hlas Petrovi Pellegrinimu, len 3% Ivanovi Korčokovi. Ten zvyšok by nevedel alebo nešiel by voliť. Hovorí sa o tom, že sa vzdáte práve v prospech pána Harabina. Je táto úvaha skutočne čím ďalej tým bližšia realite? Viete čo, my sme v komunikácii a ja nechcem, aby Národný hlas prepadol. A mne je ľúto, že som sa s Pellegrinim nedohodol, že aby bol koaličný prezident a že povedal, že nepotrebuje podporu SNS. Takže uvidím, jak to dopadne, ale ja určite nechcem rozbíjať hlasy. Ja som povedal, že podľa prieskumov sa rozhodnem týždeň pred voľbami. Aká veľká je pravdepodobnosť, že dáte svoje odporúčanie svojim voličom voliť práve Štefana Harabina? To sa ma pýtate, ako keď hráte šach, že kde budem ťahať. No tak chvíľu ma nechajte. Tak možno by ste mi mohli povedať, že z väčšej časti už ste rozhodnutí alebo na 80%. No pokiaľ ide o voličov Igora Matoviča, ktorého by v prvom kole volilo 4,8%, tak Ivana Korčoka by volilo 54% jeho voličov, 29% Petra Pellegriniho. Poďme ďalej, voliči Jána Kubiša, ktorých by bolo 3% v prvom kole. Tak tu je výsledok nasledovný. 45% voličov Jána Kubiša by volilo práve Ivana Korčoka, 41% Petra Pellegriniho. Pokiaľ ide o pána Kristiana Foroa,
on by získal výsledok 2,4% v prvom kole. 70% jeho voličov by volilo Petra Pellegriniho, len 5% Ivana Korčoka. Pokiaľ ide o voličov Patrika Dubovského s výsledkom 1,9 v prvom kole, tak tu je 60% voličov rozhodnutých pre Ivana Korčoka, 14% pre Petra Pellegriniho. Voliči Mariana Kotlebu, ktorých ale nie je ani 1%, tu je to jasná preferencia v prípade Petra Pellegriniho. Voliči Milana Náhlika, tých nebolo veľa, tých je len niečo na úrovni 0,6%. Títo by sa rozhodli pre Ivana Korčoka. Naša agentúra ako v tomto prípade nemerala práve pána Šveca, keďže v tom čase bol naozaj vylúčeným kandidátom. Celkové výsledky, pán Naď, hodnotíte ako zatiaľ? Viete čo, úprimne vám hovorím, tak jednak my, demokrati, sme úplne jasne verejne podporili Ivana Korčoka. Je to vynikajúci kandidát a verím, že sa nám podarí naozaj zabezpečiť to, aby sme do nekonečna neustupovali tomu valcu. Budeme tvrdí, pevní a spoločne s Ivanom Korčokom verím, že nastavíme takú rovnováhu v spoločnosti. Ale zároveň vám poviem úprimne, že niektoré čísla ma prekvapili a neverím im. Nechcem spochybňovať agentúru, ale naozaj si nemyslím, že by až 1/3 voličov Igora Matoviča volila Petra Pellegriniho. To mi príde veľmi nepravdepodobné, ale rozumiem limitom toho prieskumu. Tak čísla sú naozaj malé, pretože Igor Matovič naozaj nedosahuje nejaké veľké výsledky, preto sa vlastne rozhoduje a hovoríme vlastne o rozdelení pomerne malých čísel. Celkovo si myslím, že naozaj bude ten súboj veľmi tesný medzi Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom a na konci si dovolím povedať, že Ivan Korčok zvíťazí, lebo ľudia sa zmobilizujú na to, aby nedovolili valcu, aby už naozaj obsadil všetko. No, páni, stretnite sa v europarlamentnom súboji, teda v boji o europarlamentné kreslá. Obaja vyzerá to tak. Pán Danko, vy vraj máte naozaj eminentný záujem dostať sa do Európskeho parlamentu. Je to skutočne môžem tak? Môžem jednou vetou, to, čo povedal pán Naď. Ja som povedal, že jediný, kto porazí Korčoka, je Robert Fico. A naozaj mám obavu pri tom, ako Peter dnes s nami nekomunikuje, ako nemá záujem o národný hlas, že toto nemusí dobre dopadnúť. A to, že prejudikujete, že oni dvaja postupia, podľa mňa je taká mediálna chyba, lebo ešte stále súťažia iní kandidáti a ich je tam 12. To je pravda. To znamená, 11. že nevytvárajte dojem, že len Korčok a Pellegrini. My urobíme všetko pre spojenie síl. A ešte sa budem aj s Pellegrinim rozprávať. To znamená, že ja uvidím, ako sa to bude vyvíjať, ale určite Korčok je pre nás také niečo ako Čaputová nepriateľné. Čo sa týka eurovolieb, my komunikujeme s frakciou ID, Slovenská národná strana, a tak ako som spojil národné sily, by som chcel byť súčasťou národného vlasteneckého bloku v Európskej únii, lebo vyzerá to tak, že tieto frakcie národné môžu zabrániť šialenostiam ako Green Deal a mnohým iným veciam. Táto frakcia vylúčila spomedzi seba Borisa Kollára, odmietli republiku pána Uhríka. Pán Danko, a máte úprimný záujem sa dostať do Európskeho parlamentu, alebo je to taký marketingový ťah, keďže kandidovať by mal práve aj pán Taraba, pani Šimkovičová? Na kandidátke budú všetci tí, čo sa prekružkovali. Nie je to marketingový ťah. My si uvedomujeme tú zodpovednosť k iným národným stranám, komunikujeme s FPE, s inými stranami a my tam chceme za Slovensko byť, pretože jedinú národnú stranu tam akceptujú SNS. No, pán Naď, nech sa páči rýchlo k európskym voľbám a ideme na odpovede na otázky. Jasne, demokrati na predsedníctve poverili mňa, aby som viedol kandidátku. Budeme mať veľmi silnú kandidátku, ktorú uzavrieme v najbližších dňoch. Budú tam aj známe mená, s ktorými spolupracujete? Budú tam veľmi známe mená, budú tam asi aj nejaké prekvapenia. Čiže kto? Pani Nikolsonová bude? Pán Macko, aby som, povedzte. Nepoviem, ale teším sa z toho, že bude veľmi silná kandidátka. Tri hlavné témy. Ochrana demokracie, lebo to je naozaj vážny problém. Obrana, bezpečnosť a spravodlivosť. A z čoho to budete financovať, keď ste pred bankrotom? Pán Bilčík, vám teda zdá sa stál na tom vašom spoločnom ako i vašu stranu, pán pódiu, tak počkám si na toto meno. Počkajte. No, demokrati sú jediná politická strana, ktorým nesedí výkaz z hľadiska volieb a nemajú zverejnené pôžičky. On mne povie, že oligarchov. Veď vás financovali oligarchovia. Veď vás financoval oligarcha napojený na eurofondy. No. Vy neviete zdokladovať 2,1 milióna. Vy to vôbec nepravda, prečo klamete, pán Danko? Teraz vy nevyšľate absolútne nezmysl. Tak, pán Danko, necháme pána Naďa zareagovať, lebo máme naozaj 3 minúty, dokonca chcem dať priestor. Táto strana mala byť bankrotom. Pán Naď, povedzte, ako to je s vašim financovaním, lebo ste nemali nárok na dotáciu? To si prečítajte Transparency článok. Presne tak. Prečítajte si Transparency, pozrite si náš transparentný účet. My na rozdiel od vás nemáme od oligarchov keše, ktoré vám vozili. My máme normálne peniaze od našich členov, takže prestaňte
pokydávať demokratov. To je absolútne 2 milióny pre Boha živého. Ale pre Boha živého, veď ich máme normálne všetko v požičkách zavidované. O čom to hovoríte, pán Danko? Čo si dovolíte klamať? Transparentne si povedala, že vám nesadí. Ale to vôbec nepovedala. Prepáč, on mi skočil do reči. My na rozdiel od kadejakých polobláznov, ako Huliak, Radačovský, Uhrík a podobných ľudí, dávame normálnu odbornosť. My tam dávame ľudí, ktorí majú obsah, ktorí vedia cudzie jazyky, ktorí majú skúsenosti, kontakty. V tejto chvíli je naozaj čas. Nezmysel, ale, ako chvíli je naozaj čas na otázky. Mali by ste tú stranu dať do bankrotu. Poprosím vypnúť zvuk, aby som mohla položiť otázku. Takže, pán Danko, je správne poberať plat počas dovolenky v Emirátoch? Pýta sa pán Lazar Ivanov. Ja som nepoberal plat počas dovolenky, bol som na pracovnej ceste ešte raz. Platil som si všetko sám a bežne poslanci tak tom cestujú, pretože poslanci si nemajú možnosť čerpať dovolenku. Poslanci sú stále v práci. Máte 45 dní teraz na dovolenku, nemuseli ste ísť počas rokovania parlamentu. Ale tak, pán Gufka sa pýtal, pani Gufka, pán Danko, za tých pár mesiacov, ako sociálna vláda, sa vám podarilo zvýšiť si platy a vybehnúť na dovolenku za štátne. Čo plánujete teda urobiť ešte pre Slovensko? Za žiadne štátne som necestoval. 900 eur bola letenka, hotel stal 3700 na 5 dní. A čo sa týka platov, zdvihla si ich vláda, nie poslanci. A čo sa týka pomoci, pomohli sme dôchodcom, zachovali sme paušálne výdavky, pomohli sme zachovať rodičovský bónus a keby bolo na mne, tak aj teraz parlament rokuje ďalej. Martin sa pýta opäť pána Danka, prečo chcete zasahovať do fungovania RTVS, ktorá je nezávislá a nepropagandistická? Pretože RTVS riadi človek, ktorý sám dostal jedno médium do bankrotu a to, ako sa RTVS správa mediálne, ako linčuje túto vládu, ja sa na to pozerať tejto vláde nebudem. RTVS podľa mňa má byť štátna a verím, že ju dáme do poriadku v priebehu pár mesiacov. Tak to by ale mohlo znieť pomerne autokrát. Praticky, no nie? Aj sa tak správame teraz. No lebo, lebo takíto ľudia si zaslúžia len pevnú ruku, ako Matovič a Naď. Oni nerozumujú inému, ako si len... Počkajte, ale RTVS nie je vládnou televíziou. Vy nerozumiete demokracii. Vy ste autokrát, preto sa Putin tak páči. Preto ste Orbán v obchaní v zadnici. Ja keby som mohol a Fico by ma viac počúval, to ja by som iné poriadky tu narobil. Poriadky, tak, že ste zvýšili odvody pre živnostníkov. Ale to nie je vaša televízia, alebo vládna televízia naozaj. Redaktorku, ktorá zhovadzuje Roberta Fica v Prahe, nejaká redaktorka z RTVS. Pravda, čo? To je tak. Čo si to dovoluje, no, tam pred premiérmi sa bude predvádzať. Tak novinári sa môžu naozaj pýtať, čo chcú. A redaktorka Vitková sa naozaj, čo chcete, naozaj pýtala k veci. Ale štátnej televízii a verejnoprávnej my to dáme do poriadku. No, toto tak, vidíte, občania, že toto je demokrat. Toto je, my toto, my naozaj pozorne budeme sledovať. Nechcete šialencov ako Matovič alebo agresívnych ľudí ako pán Naď, tak jednoducho nám verte. Za novinárov si dovolím tvrdiť, že asi verejnosť naozaj nechce cenzúru, pretože cenzurované médiá naozaj sú známkou autokratických režimov. Ideme ďalej. A novinári môžu všetko? Novinári si môžu vymýšľať, novinári ako majú svoje regulatívy. No, pán Danko, ideme ďalej, ideme, aby sme boli naozaj vecní. Pán Danko, ak by ste sa nedostali do druhého kola prezidentských volieb, koho by ste podporili z dvojice Pellegrini-Korčok, vy osobne? Ja som povedal, že sa asi druhého kola potom nezúčastním. Ján, chcete mať na slovenskej východnej hranici s Ukrajinu alebo Rusko? Pre Boha živého máme Ukrajinu a nikto si neželá, aby sa, povedzme, menili hranice. Ja chcem, aby sa to ukončilo, takže nie, takéto otázky navádzacie a toto, čo... Navádzacie, to sú otázky, ktoré ľudia vidia, že ich posielali. Nech sa páči, zareagujte, pána. Dobre. Nechcem reagovať, radšej dajte otázky mne, lebo... Otázka pre oboch od Tomáša. Ako vnímate zlé vzťahy V4 a fakt, že aj náš najbližší sused, a to Česká republika, sa začína od nás dištancovať a je veľmi pravdepodobné skončenie spolupráce V4. V4, tak začnite vy teraz, pán Naď. Jednoducho sa od nás dištancuje celý demokratický svet. Jednoducho tak to je. Viete, že to, keď už premiéry krajín ako Poľsko, Česká republika, ale aj Nemecko, Francúzsko si dovolia povedať, že jednoducho s Ficom sa nedá. Keď pán Danko si dovolí pravdepodobne ožratý zlikvidovať semafor a potom uteká z miesta činu, tak jednoducho toto, na tomto funguje tento svet. Primitivizmus vo vašom správaní. Primitivizmus je to, že ľudia, ktorí to urobili v Tatrách od 2 dní bol odsúdený a mesiac sa tu vyšetruje vaše nabúranie do semafora. Ten chudák chalan niekde v odsvite tento nepotreboval. A ja som komu ublížil? Jednoducho nie, vy ste ublížili. Pán Danko, nemáte... Dosť, posledná otázka. Pán Danko, nemáte informácie o tom, že by tí policajti mali byť nejako potrestaní?
Ale ešte raz, to bola škodová udalosť. Nikomu, ale policajti, či za to nebudú potrestaní? Škodová udalosť, nikomu sa nič nestalo. Išiel som sa ošetriť, zlomil som si zub. Dobre? Ale či nemáte informácie o tom, že tí policajti, ktorí zasahovali? Ja nemám žiadne informácie o tom, čo sa deje. Dobre. Páni, ďakujem pekne za naozaj v tomto zmysle korektnú diskusiu. Ďakujem pekne, pán Danko, ďakujem pekne, pán Naď. Pekný večer. Dámy a páni, ďakujem pekne aj vám. Trošku nostalgicky hovorím, že poslednýkrát sme vysielali z tohto štúdia Na hrane. Od budúceho týždňa budeme vysielať z nového. Trošku mi je ľúto za týmto krásnym štúdiom, ale verím, že sa vám bude páčiť aj to nové. Majte sa fajn, dobrú noc.